Nazdar, moje meno je Ondrej a vás vítam na mojom YouTubeovom kanáli Ondrej z Trenčína. Dneska bude také videjko ohľadom hlavne akčných kamier, hlavne GoPročiek, pretože strašne veľa ľudí sa ma pýta: Ondrej, akú akčnú kameru si mám kúpiť a akú kameru si mám kúpiť takú, vieš, na vlogovanie, takú, jak máš ty. No, ja používam GoPro Hero 8. Predtým som používal GoPro Hero 7. 6 som nemal, o 7 som začal. Predtým som testoval aj Osmo Action, tu som zrovna dneska predal. Pozdravujem pána, čo si ho kúpil, povedal, že pozerá moje videa, tak som rád. Osmo Action je fajn kamera, dá sa kúpiť za 230-240 eur, ale má trošku problém so zvukom pri vetre. Testoval som aj túto nesmierne drahú Insta360 One Air 1 Inch Edition. Som z nej bol veľmi sklamaný, ako môžete vidieť v tomto videu. Mimochodom, ak tu nie je odkaz hore a nie je tam niekedy odkaz hore, kľudne napíšte do komentára, že som zabudol v tom a v tom čase na ten odkaz, pretože ja to video exportujem v noci, potom idem spať, ono sa tam dá tie odkazy dať až keď sa to video spracuje, a to väčšinou už spím. Ešte sa ma ľudia pýtajú, že či si majú kúpiť za 100, 200, 250 eur nejakú Xiaomi, nejakú akčnú kameru na vlogovanie. Veď je to 4K, musí to byť dobre. Nedajte na parametre, dajte na značku. V tomto naozaj dajte na značku a kúpte si kľudne aj tú sedmičku. Mám na ňu zo pár vlogov, bol som s ňou veľmi spokojný. V podstate kvalitatívne je obraz rovnaký, veľmi malý upgrade je na GoPro 8. Skôr upgrade je v stabilizácii a skôr upgrade je v tom, že na tej osmičke už ten zvuk je naozaj veľmi vyladený a to otáčanie pri tej kamery, najmä pri tom vlogovaní, ak to máte na nejaké selfietičke alebo na nejakom držiaku, tak už tam nie sú tie chrapčavé zvuky, ktoré nikto nechce počúvať. Mimochodom, porovnanie GoPro 8 s ostatnými akčnými kamerami zase tu hore, ak som zabudol na odkaz, viete, čo máte robiť. A ešte predtým, než začneme, tak ľudia, máme tu situáciu z dneška. Dnes je 28. útorok apríla, samozrejme. Niekto mi písal pod včerajšie video, že som sa pomýlil v datume, že dnes nie je taký datum. No dnes nie, lebo ty pozeráš to video pravdepodobne na druhý, na tretí, na štvrtý deň, ale do toho úvodu dám ten dátum, kedy je to video natočené. To je celkom logické, si myslím. A čo sa týka nových nakazených koronavírusom, prosím všetkých pre naozaj bezpečnosť všetkých, aby ste sa nenechali tak trošku možno nejak učičíkať a jak to je po slovensky, uspať tými štatistikami, že za dnes sú len 3, za včera 2 a predtým 6 noví nakazení, alebo teda ja by som im nerad hovoril nakazení, povedzme radšej infikovaní, pretože to teraz, keď chodím von a vidím tie už decká, jak sa hrajú na tých všetkých ihriskách. Vidím, ako tí ľudia proste stoja na chodníku, rozprávajú sa bez rúška, pomedzi nich chodia ľudia. To nie je dobré a bojím sa, že by mohla byť nejaká ďalšia vlna. Dobre? Situácia sa rapidne zlepšuje, ale je iba na nás, aby sme teraz to udržali a aby sa tá krivka vrátila naspäť. Pretože ak sa pýtate, ako dlho toto ešte bude trvať, tak minimálne raz toľko, odkedy začne tá krivka klesať dole. Ešte stále neklesá. Za dnes sú 3 noví. Áno, ale ak začne klesať a bude viac vyliečených ako nových, čo možno sa už aj stalo, počkať. 20. OK, čiže krivka už začína klesať. Ale stále sme na vrchole tej krivky a nevieme, či to nie je iba takto a pôjde to ešte hore, alebo či to začne klesať. Preto je strašne dôležité, aby sme stále až do ukončenia celej tej epidémie alebo pandémie, mimochodom pandémia a epidémia je rozdiel iba v to, že ak je už tá epidémia na viacerých kontinentoch, tak sa volá pandémia, aby sme to udržali v miere takej, aby sa to už zastavilo úplne a možno, že niekedy na konci leta. To je akože môj najoptimistickejší nejaká vizualizácia, ale pravdepodobne až v zime, aby sa to vrátilo do normálu. OK? Držme si všetci palce, všetci chceme chodiť von, všetci chceme sedieť na tých teraskách, v tých kavárniach, v tých reštauráciách, ísť na diskotéku, do baru, ísť proste užívať si na plaváreň, všetky tie fajn veci, ktoré sme chceli cez to leto. Vydržme ešte, je to strašne dôležité. Dbajme stále na to, zakryté nosy,
dôležité nechytať sa, ničoho najlepšie dezinfikovať, nechodiť do obchodov, keď tam je veľa ľudí, dávať si rukavice, dezinfikovať si ruky. Poďme na tie tipy, ako nastaviť GoPročku tak, aby tie videá vyzerali ako moje. Čo nehovorím, že to mám nejako super nastavené, ale ak sa vám to páči. Prvé odporúčanie je vypnúť si Wi-Fi a GPS-ko. Ja osobne používam ku GoPročke telefón iba veľmi málo a vtedy si ho viete cez to menu veľmi jednoducho zapnúť. Takže B-roll bude točený na iPhone SE 2020, ale nikomu to nehovorte, dobre? Keď sa dostanete do menu, do túto preferences, tak hneď connections je wireless connection on alebo off. To je vlastne Wi-Fi. Wi-Fi a GPS-ko vybíja vašu baterku. Čiže to je len také ako odporúčanie, čo sa týka šetrenia batérie. Ak používate tú GoPro aplikáciu, v ktorej si striháte tie videá, možno, že tá GPS-ka tam na niečo je, ja som mu zatiaľ na nič nepoužil. GPS-ku potom vypnete rovnako v preferences, regional, GPS on off. Čo sa týka nastavení rozlíšenia, ja točím v 1080, 50 snímkov za sekundu, to znamená Full HD a lineár je ten lineárny pohľad, ktorý nedeformuje boky. Prečo 60 snímkov za sekundu a nie 24 alebo 30 alebo podobne? Pretože ja osobne vidím o mnoho takú dynamiku väčšiu v tých videách, keď je to 50-60 fps. Ak je to 25 alebo 30, tak pozeráte sa na človeka a nevidíte úplne dobre, ako sa mu otvárajú ústa. Je to také skôr filmové. Ako nehovorím, že to je niečo zlé, ale ja vidím v tom videu takú dynamiku, takú dynamiku. Ako ste si mohli všimnúť, môj displej sa zamyká. Keď ho chcem odomknúť, musím swipenúť zhora a kliknúť na unlock. Nastavenie zamykania displeja sa nastavuje priamo na tejto prvej obrazovke pri swipenutí zhora, túto screen lock on off. GoPročka je štandardne nastavená tak, že pri zapnutí nahrávania pípne 3-krát a pri vypnutí 5-krát, myslím, že takto nejako to je, nie som si úplne istý. A tiež, keď nahráva, tak bliká ikonka vpredu, dole a zozadu. Ja toto mám vypnuté, pretože som denný vloger a niekedy proste držím tú kameru aj medzi ľuďmi a nechcem ich úplne strašiť tým, že tú kameru mám zapnutú. Preto mám vypnuté aj to bípanie. To sa nastavuje tu, beep volume, môžete si to dať na mute, low, medium alebo high. Samozrejme, ak používate tú kameru ako športovú kameru a chcete to mať na príľbe alebo niekde, kde na to nevidíte a potrebujete počuť, že tá kamera sa zapla, tak potrebujete mať zapnuté to pípanie. Ja to mám vypnuté a taktiež mám vypnuté túto prednú ledku. Dá sa to vypnúť úplne, všetky zapnuté, alebo iba front off. Hej, čiže keď budem nakrúcať, tak táto ledka vpredu nebude blikať. Tiež sa mi niekedy stávalo, že som kameru všelijako točil pri zapínaní a keď sa zapla, tak sa mi začala natáčať takto na výšku, alebo opačne. Teraz to mám zamknuté a mám to zamknuté na túto jednu pozíciu a to sa robí v tomto menu Preferences, touchscreen a orientation landscape. To znamená, že sa mi pri pretočení kamery neprepne orientácia na výšku, ako keby ste fotili telefónom alebo točili. A ešte tu je aj v tomto hlavnom menu táto orientácia, že vždy hore. Bude to takto, že sa to automaticky pretočí. Áno, ako vidíte teraz. Alebo to zamknem, že to je vždy takto hore a ono sa to už nebude pretáčať ani pri nakrúcaní. Respektíve ono keď už začnete nakrúcať, tak to zostane vždy v tom, ako ste začali, to je jasné. Zapnite si antiflicker, väčšina svetiel na Slovensku svietí v 50 Hz. Dúfam, že nepoviem nejakú blbosť, prosím elektrikári, opravte ma, ale viem, že ten antiflicker treba zapnúť a robí sa to tiež v General. Tu je antiflicker a môžem ho prepnúť na 50 alebo na 60 Hz. Ak ho dám na 60 Hz, tak budete vidieť, že niektoré svetlá blikajú. Moje ledky neblikajú, ale bežne svetlá napríklad vonku alebo pri nejakom osvetlení vo výťahu väčšinou sa mi to stáva, to svetlo začne blikať. Ak si zapnem ten antiflicker na 50 Hz, tak nebliká. A to je super. Ďalšia moja rada je, čo sa týka nastavenia toho lineáru. Tu je totiž to možné
nastaviť tu ten lens na Super View, na Wild, na Linear alebo na Narrow. Ja točím v tom lineári. Ono aj v tom lineári je v podstate veľmi veľa široký záber. Napríklad širší ako ultrawide na Insta360. Ak potrebujete naozaj zachytiť tak, že sa na tú kameru nepozeráte, máte to na prilbe alebo niekde, kde sa nepozeráte, dajte si ultrawide, dajte si Super View. Ale rohy, boky budete mať proste skreslené. Budete tam mať ten záber, budete to vidieť, ale proste bude zohnutý ten okraj tej obrazovky do takého uhla akéhosi a nie je to pekné pri bežnom takom nejakom vlogu, takže ja to mám preto nastavené na lineár a je to úplne v pohode. Takisto je tu možnosť ovládania hlasom tej GoPročky, voice control. Ja to mám vypnuté kvôli tomu, že to šetrí baterku, pretože vlastne tá GoPročka celú dobu počúva, čo jej poviete, aj keď je vypnutá. A to nie je samozrejme dobré, pretože to míňa baterku. Potom je tu možnosť šetriča obrazovky, kedy sa vypne vlastne tento displejík, po akej dobe. Ja to mám nastavené na 3 minúty, čo je vlastne screensaver 3 minúty, ale je možné to aj vypnúť, že nikdy sa nevypne, alebo dať na minútu, 2, 3. Ja to mám na 3, pretože predsa len keď vlogujem, tak často je ten záber dlhší ako minúta alebo 2 a udrží mi to ten displej odomknutý alebo teda zapnutý a ak točím niečo dlhé a statické, že tú kameru mám iba položenú, tak sa to po 3 minútach vypne. Ak ten displej zhasne po 3 minútach a ja stále chcem vidieť, čo sa deje, tak na ho iba tapnem a on sa rozsvieti. To častokrát sa stane, keď niekomu dám do ruky GoPročku, že natoč ma a on ma točí a za chvíľu zhaslo mi to. Áno, zhasla ti iba obrazovka, ale točíš ďalej. Predposledná rada je kúpiť si tento shorty držak. Aj keď som s tým není úplne najviac na svete spokojný, pretože po nejakom čase začal padať. Hlavne keď tam dám ten Media Mod. Je to už také trošku ťažšie a tá GoPročka už to tú GoPročku neudrží a začne to proste pomaly ísť dole. Ale stále ide dole a je to na najnižšom možnom leveli, alebo myslím, že odtiaľto už to nejde dole, odtiaľto. A stále je to najlepší taký a najmenší vreckový držiak, tripod, ktorý som zatiaľ objavil. Veľmi rád by som objavil nejaký lepší, ale tento je zatiaľ najlepší. Aj napriek tomu obrovskému nedostatku, že začal padať. Mám aj takú väčšiu verziu. To je toto. To používam naozaj, keď viem, že budem niekde dlhšie točiť. Problém je, že toto ak chcete niekde postaviť, tak to nepostavíte len tak niekde na múrik alebo na niečo, pretože na okno, na parapet, pretože ten rázvor toho tripodu dole, ten rozmer, je o mnoho širší ako pri tomto. Už to jednoducho len tak niekde nepoložíte. Obrovská výhoda, a to nechápem, prečo ten shorty nemá, to by som si strašne prial GoPro, prosím zariaď to, je, že toto sa dá vlastne zamknúť potočením. Keď to chcete rozbaliť, tak to musíte najskôr potočiť, on sa to ako keby odomkne, a potom napríklad chcete to zamknúť v tejto polohe, tak to zatlačíte a už to nejde dole. Trošku sa mi to povolilo, ale už to proste nejde dole. Čiže vlastne sa to potočením zamkne. To je strašne super systém a ja nechápem, prečo to není v tom shorty, ale to nevadí. No a teda vadí, ale čo už. No a posledný taký bonus, že možno budem vyzerať ako hlupák, ale ja som až nedávno prišiel na to, že keď máte vypnutú tú GoPročku a vy stlačíte tento nahrávací button, tak začne tá GoPročka nahrávať. To je jasné, to viem aj ja. Ale keď ho podržíte, myslím, že 10 sekúnd, tak vtedy sa začne nahrávať timelapse. To som nevedel. Nemusím zapínať, škrknúť na timelapse a zapnúť, ale proste ja podržím a začne mi nahrávať timelapsu. Čo sa týka ostatných nastavení obrazu, tak ja používam nastavenie Hypersmooth High, Low Light On, Zoom 1x, Clips Off. V ProTune idem na Bitrate High, Shutter Auto, Evcomp 0, vyváženie biele automatické, minimálne ISO 100, maximálne 6400. Nechám to všetko proste na default, tak ako to GoPro nastavilo od výroby. Sharpness, alebo teda nejaká ostrosť na vysokej,
Color, GoPro, RAW audio mám off, Wind mám auto. To je všetko z môjho videa o nastavení GoPročky, dúfam, že som vám pomohol, ak áno, dajte na toto video like, v prípade, že sa vám páčilo, tak tiež. Ak chcete nejaké ďalšie podobné videá, napíšte mi do komentára, ktoré. Zajtra bude Super Trooper Edition, odpovedám na vaše otázky z Instagramu, ktoré som dal tak, že mi máte písať nejaké veci a vám budem hovoriť, ktoré mám rád. Takže je tam už teraz asi 500 otázok, bude to veľmi dobré video, takže zajtra si ma nalaďte. Tí, čo nemáte odber, dajte odberaj zvonček, nech vám to video neujde. A určite ma sledujte na Instagrame, aby ste sa mohli zapojiť do týchto interakčných videí s mojimi odberateľmi. Veľmi ma to baví a veľmi sa na to nakrúcanie zajtra teším. Ak chcete byť so mnou trošku viac v kontakte, tak som aktívny na Twitteri každý deň. Môj Twitter je Ondrej Strenčina. Dole pod videom je odkaz aj na Twitter, aj na Instagram, takže kľudne tam teraz choďte a fúknite tam ten odber a ten follow na ten Instagram. Ďakujem krásne za dopozeranie, majte sa pekne, príjemný deň a držte palce s tým koronavírusom. Čaute.